Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás privítal na našom kurze Základy zoznamovania pre mužov. Som veľmi rád, že sme sa tu zišli v takom hojnom počte, pretože mnoho mužov si s týmto problémom nevie rady. Dnes sa zameriame na úplne prvú schôdzku. Prvé rande je určite veľmi rozsiahlým a komplexným problémom. Prvým veľmi dôležitým krokom, na ktorý si musíte dávať pozor, je snažiť sa nevyzerať ako úplný idiot, keď ona otvorí dvere. Najlepšie je tváriť sa, ako by bola vaša pozornosť vyrušená. Ale hneď ako ju uvidíte, veľmi dôležité je povedať jej, ako pekne vyzerá. Ale nepreháňajte to. V tomto momente bývate veľmi často predstavení jej rodičom. Prístup k jej rodičom je tiež veľmi dôležitý. Môžete byť príliš obyčajní, alebo môžete byť až príliš priateľskí. Keď sa budete lúčiť s jej rodičmi, znovu to nepreháňajte. Odprevajte ju k vášmu autu a nezabudnite jej otvoriť dvere. Keď ste už v aute, dávajte si pozor na spôsob, akým šoferujete. Ak jazdíte takto, mali ste si radšej zobrať taxi. A tak prichádzame k reštaurácii. Vystúpte z auta. Odbeďte ju k vášmu stolu a usaďte ju na jej miesto. Privolajte čašníka. Výber toho správneho vína je dôležitý. Totálna neznalosť nepôsobí dobre. Keď vám víno prinesú, musíte ho najskôr ochutnať. Ale nebuďte príliš profesionálni. Pri jedle sa tiež musíte chovať primerane. Nejedzte príliš rýchlo, ale ani príliš pomaly. Nasleduje zaplatenie účtu. Toto je veľmi dôležitý moment. Musíte zachovať chladnú hlavu a rozvahu. Takto je to správne. A takto je to nesprávne. Dievča sa môže ponúknuť, že zaplatí sama. Vy samozrejme musíte namietať. Aspoň na chvíľu. Ďalšou zastávkou je luxusná diskotéka. Keď už ste dnu,
môžete pôsobiť divne, ak sa budete snažiť kričať cez hudbu. Tak len normálne postávajte a snažte sa vyzerať sexy. Takto je to dobré, takto lepšie. A toto už začína byť trochu mimo. Okrem postoja je dôležitá aj tanečná zdatnosť. Väčšina ľudí nevie ako tancovať a tak to trocha preháňajú. Iní zasa tancujú málo. Niektorí ľudia tancujú, ako keby mali niečo v zadku. Iní, ako keby odtiaľ niečo vykázalo. Keď všetci sedia, je najlepšie netancovať vôbec. V tomto prípade je športové zranenie vždy užitočné a dobrým dôvodom opustiť diskotéku. Ak ste všetko spravili správne, o 20 minút by ste mali byť naspäť vo vašom byte. Je veľmi dôležité uvoľniť sa a docieliť, aby sa váš host cítil ako doma. Ona bude zrejme ešte nervóznejšia ako vy, a tak nie je vôbec nutné robiť nejaké extra špeciálne úpravy. Nasleduje púšťanie hudby. Nasleduje púšťanie hudby. Nemôžeme vám pomôcť výberom hudby, ale púšťanie takýchto melódií je neodporúčané. A teraz prichádza moment, na ktorý ste čakali. Zvádzanie. Tu sú nejaké základné pohyby. Toto je dobré. A toto, ako by som povedal, to je úplná katastrofa. Ďakujeme za pozornosť. Samozrejme, nezabudli sme na 4. B a tu je vaše rozlúčkové video.